OK, yep. Bola dobrá, bola dobrá. Zrovna v pohodě. Martin, dokedy mám čakať? Áno, Na prvý poďte sviatok sa Vianočný, odtiaľ, alebo mŕtvoli. nie? Chlapci, Ja Chalapeňo čakám na neumrel teba, ty prvý. si moc jasný. Chlapci, Chalapeňo neumrel prvý, to bol celé. Dobre, to ma úplne teraz nezaujíma, Chalapeňo, kde bolo telo. Martin, Chalapeňo, poď telo, kde je? A potom ja si musím. Jak je elektrikalka, tak ty dveře zvenky dovnitř. Dobre, ja, A Martin chtěl a potom Adam. tu s tím směrem, jakoby. Ty jsou Počkej z pozavené elektriny? dole. Adam si skájal prišiel. Ja som prišiel z elektriny. Aha. Ale jako No ale ja som ju opravil a ja, že to bude určite taký ten kill pred elektrinou, také poznáme. Nikto nebol, tak som došiel za vami. Nie, lebo Martin, ja som len myslel, že mi ukáže, že si inžinier, alebo niečo, bo ty si pri tej vente tancoval a ty... Ja Hovorím, že choď ventovať, či mi je jasné, že si to ty? Martin, Prečo si myslíš, že som to ja? Martin, Zase. išiel si k výtalkám? To je otázka. Nešiel. Celú Nie, však my sme... My teraz sme zavretí. Teraz nevoľte, fakt nevoľte nikoho. Dáme skip, potom budeme voltovať, hej? Je vám jasné? Ale Martin, prečo som že som to ja? Lebo si to ty. Já jsem stál na standu. Ja som si osobne myslel, že som olejujete. Ja sa teraz všetci budeme ukazovať, pozvať, ma nikto nezistí. Nemusí to být von, ale jako je to takový zvláštní dávam od toho skip. směru, kde máme to. Chlapci, o čo, že teraz budeme koroniť známiť hlasov. Ale... Nikoho nemontujte, jo. Počúvajte.